A víťazom súťaže o najkrajšie tablo Žilinského kraja sa stáva 68 prihlásených tabiel a viac ako 11 000 ľudí hlasovalo za tieto tablá v súťaži o najkrajšie tablo Žilinského kraja. A okrem toho, že hlasovali a podporili našich maturantov, odpovedali aj vo veľmi podrobnom prieskume o tom, ako ľudia, a najmä mladí ľudia, vidia budúcnosť v našom kraji. Prvá cena poputuje do Žiliny na Gymnázium svätého Františka z Assisi do 4. A, za ktorej tablo hlasovalo 917 ľudí. A Ačkarom sa darí, a ja som bol Ačkar na strednej, lebo druhá cena s počtom hlasujúcich 788 hlasov poputuje na strednú odbornú školu stavebnú v Žiline, tiež do 4. A. A tretia cena poputuje do Martina, konkrétne na Gymnázium Martina Hatalu do 4. C, za ktorej tablo hlasovalo 637 ľudí. Všetkých ocenených budem v krátkej dobe kontaktovať a osobne sa prídem s vami porozprávať a zablahoželať vám a odovzdať víťazné ceny. Okrem toho, vďaka obrovskému úspechu tejto súťaže sa naši partneri rozhodli navyše oceniť ďalšie 3 tabla, a to špeciálnou cenou. O ktoré konkrétne tabla ide, vám poviem v nasledujúcom videu. Onedlho zverejníme výsledky tohto veľmi podrobného prieskumu, v ktorom viac ako 11 000 prevažne mladých ľudí vyjadrilo svoj pohľad na budúcnosť, svoju budúcnosť v našom kraji. Sme v tom spolu a ťaháme za jedno lano a našou úlohou je vytvoriť vám také podmienky, aby ste mohli ostať doma. A keď sa aj rozhodnete vycestovať a nabrať skúsenosti napríklad v zahraničí, aby ste sa mali vždy kam vrátiť.